Ahoj, poď sa so mnou pripraviť tieto karobové slimáky s liofilizovanými višňami. Áno, inšpiráciami boli klasické škoricové alebo kakaové slimáky, avšak táto verzia je vhodná aj pre histaminikov. Najprv si potrebuješ naštartovať droždie. V miske zmiešaj 150 ml teplého mlieka zohriatého na 43 stupňov Celzia s 1 čajovou lyžičkou kryštálového cukru a zmiešaj. Pridaj 1,5 čajovej lyžičky sušeného droždia, poriadne zamiešaj, zakry utierkou a nechaj odpočívať 10 minút alebo dokým uvidíš na vrchu bubliny. V mise od robota si zmiešaj 400 g preosiatej hladkej múky s 25 g kryštálového cukru a s pol čajovou lyžičkou soli. Pridaj 1 rozšľahané vajce izbovej teploty, 55 g zmäknutého masla, pol čajovej lyžičky vanilkovej pasty a naštartované droždie. Všetko spolu hnieď hákovým nástavcom 7 až 10 minút, dokým sa ti vytvorí kompaktné cesto, ktoré sa ti nebude lepiť na prsty. Cesto preniesť do misky vymastenej rastlinným olejom, ja som použila repkový, a nechaj kysnúť 1 až 1,5 hodiny alebo dokým sa ti zdvojnásobí objem. Na plnku si v miske jednoducho vylizovačkou zmiešaj 110 g zmäknutého masla s 80 g hnedého cukru a 20 g karobového prášku. Lepkavá karamelová omáčka je pri týchto slimákoch perfektná pre zabezpečenie vláčneho koláča. Na takúto omáčku si vyšľaj 60 g zmäknutého masla, pridaj 75 g hnedého cukru, 20 ml smotanej na šľahanie, 40 g medu a 10 g karobového prášku a vymiešaj do hladkej zmesi. Tortovú formu v tvare srdca si vymastí rastlinným olejom, opäť repkovým, a na dno rovnomerne rozotri karamelovú omáčku a odlož bokom. Cestu po vykysnutí dáme klasickú päsť, aby sme vytlačili vzduch a preniesieme na dosku pomúčenú hladkou múkou. Cesto môžeš preložiť ako na videu pre lepšie vyvalkanie obdĺžnikového tvaru, ale rovnako nemusíš, môžeš to rovno valkať. Ja som cesto vyvalkala na tak tenko, ako som vedela, približne na 3 mm. Takmer celú plochu potri pripraveným krémom, pričom na jednom dlhšom kraji nechal voľné približne aspoň 2 cm pre lepšie spojenie rolky. Posyp ešte liofilizovanými višňami a zaroluj z dlhšej strany, pričom dbaj na tesné rolovanie, aby nikde nevznikli vzduchové bubliny. Ja som cesto rozdelila na 8 rovnakých kúskov, pričom na prerezanie môžeš použiť niť na šitie a uložiť do pripravenej tortovej formy na dne s omáčkou. Pomedzi slimáky nalej ešte 40 ml smotaný na šľahanie a nechaj kysnúť ďalšiu hodinu až hodinu a pol. Péč vo vyhriatej rúre na 180 stupňov Celzia cca 30 minút. Keď zapichneš špajlu do cesta, mala by výsť čistá. Nakoniec si priprav ešte krém na vrch. V miske si zmiešaj 200 g mascarpone so 100 g jemného tvarohu. Pridaj 30 g púdrového alebo práškového cukru a pol čajovej lyžičky vanilky a všetko vymiešaj do hladkého krému. Po upečení slimáky ešte nechaj aspoň 15 minút vychladnúť a až potom ich natieraj mascarpone krémom. Dozdob nasekanými liofilizovanými višňami a môžeš servírovať. Výborné sú či už teplé alebo aj studené. Vďaka karobu majú slimáky čokoládovú chuť, pričom kyslé višne vyzdvihujú miernu kyslosť karobu a všetko pekne so sebou ladí. Vďaka omáčke na spodku plechu a krému na vrchu sú neskutočne vláčne a rozplývajú sa v ústach. Enjoy!